Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes sa budeme líčiť s thajskou kozmetikou. Takže dnes som tu s thajskou kozmetikou, toto video som avizovala už v posledných nákupoch a novinkách, konečne prišiel balíček z colnice. Ja som tieto produkty už stihla aj vyskúšať, takže viem, aké sú, takže dnes budete mať nie first impression, ale už aj takú mini recenziu. A primárne tu mám značku Kathy Doll, je to thajská kozmetika, takže poďme na to, nebudem ďalej zdržiavať. Od značky Kathy Doll tam mali viac make-upov a ja som stiahla po make-upe Skin Fit Nude Matte Foundation Weightless Matte, pretože má masnú pleť a tento, myslím, že z týchto všetkých bol určený pre všetky typy pleti. A mali dvoje odtiene, jednotku a dvojku a ja som zvolila jednotku, pretože sa mi zdalo, že tá dvojka už bola veľmi tmavá a urobila som dobre, pretože tá jednotka mi sadla akože úplne top. Ale pokiaľ ste bledulky, pokiaľ ste bledšie ako ja, tak asi si tam make-up nenájdete, pretože tento je najsvetlejší, aký mali. Ale pokiaľ teraz v lete ste sa opálili, tak tá jednotka vám bude dobrá, ale možno aj tá dvojka. Make-up má pumpičkový aplikátor, takže sa dobre aplikuje. A čo je trošku zvláštne na týchto ázijských make-upoch, to som si všimla aj pri korejskej kozmetike, teraz aj pri tejto thajskej, oni keď pri niečom napíšu, že je to matte, akože zmatňujúce, tak nie je to také zmatňujúce, ako to chápeme my. U nich je to skôr také semi-matné, čiže stále tam nejaký taký ten prirodzený lesk zanechaný a tento make-up je to isté, čiže nečakáte, že bude matný, on bude taký skôr prirodzený finish. A ako si môžete všimnúť, tak to krytie je také stredné a ku krku vidíte, že úplne totálne mi to sadlo. Úžasné, trošku som už na tvári opálená, pretože aj keď si dám SPF, mňa stále aj tak opálí, pretože ja mám tie pigmenty akože mega v tej pokožke. Ale vidíte, to krytie je také stredné. A teraz ten make-up musím rýchlo zapúdrovať, pretože on neschne veľmi rýchlo a tým, že ja už mám predsa len staršiu pleť vrásky, tak on sa zvykne potom počasie tak usadzovať do tých vrások. A čo som ešte zabudla povedať, tento make-up by som odporúčila skôr pre normálnu pleť, možno suchšiu alebo zmiešanú. Určite nie pre extrémne masnú, ako mám teraz v lete, pretože takto, keď máte extrémne masnú pleť, tak nie vydrží tak do obeda, do takej jednej, čo nie je úplne tip-top pre mňa. Ale pokiaľ sa vám pleť tak veľmi nemastí, tak myslím, že by mohlo byť fajn. Ale treba ho určite rýchlo zapúdrovať, pokiaľ už máte vrásky. Pokiaľ máte mladú pleť bez vrások, tak tam myslím, že problém nebude. Ale najmä som si všimla, že v tejto hlbokej vráske, ktorú mám tu na čele, sa mi usadzuje. Napríklad v tých mimických vráskach, tu okolo úst, ako keď človek rozpráva, tak tam sa mi neusadzuje vôbec, ale skôr už v takýchto hlbších vráskach, takže na to použijem tento púder, to je tiež od značky Kathy Doll a je to Skin Fit Nude Matte a je to vlastne púder, ktorý patrí k tomuto make-upu. Vzdala som takéto kombo a tento púder má aj jemné krytie, čiže oni sa naozaj veľmi dobre doplňajú, pretože ten make-up nemá úplne že plné krytie a tento púder ešte niečo dozakrýva, čiže nakoniec skončíte s veľmi peknou, s takým pekným finishom. Púder je veľmi dobrý, jemnúčko namletý, takže s týmto vôbec nemám žiaden problém a myslím si, že púder vám môžem odporučiť, pokiaľ máte hociaký typ pleti a máte radi takýto typ farbených a ešte jemne krycích púdrov. Teraz pôjdem na obočie a značku, ktorú som už mala doma a taktiež je to thajská kozmetika, je to značka Sivana a mám tu túto ceruzku na oči a na druhej strane je ceruzka na obočie. Takže naličím sa s ňou, ale táto je veľmi teplá. Ja som nezvolila dobrý odtieň, pretože tu mám odtieň, ani neviem, pretože na obale to nepíše. A tento odtieň je dosť teplý, čiže ho budem kombinovať s touto ceruzkou Focalure. S touto som sa líčila, keď som robila líčenie s čínskou kozmetikou. Takže skombinujem, pretože táto je studená a táto je teplá a vytvorí taký pekný look, takže poďme na to. A táto ceruzka od Sivany je ináč veľmi dobrá na obočí, len to, že mne to vôbec nesadlo odtieňovo, pretože je to veľmi, ale že veľmi teplé. Takže si iba tak jemne doplním a potom budem pokračovať s tou studenou. A keď skombinujete studenú a teplú farbu, tak ono to potom má naozaj ešte taký dobrý efekt na tom obočí. Toto je ešte taká mikro, veľmi dobrá. Tuto Focalure vám odporúčam. Dávam tu odkaz aj na to líčenie s tou čínskou kozmetikou, pretože tam som naozaj si našla favoritov a jeden z tých favoritov je aj práve táto ceruzka na obočí. Táto je mega. Obočko hotové a teraz budem pokračovať očami a mám tu paletku od značky Kathy Doll Leather.
A táto paletka obsahuje 10 nude tieňov. Chcela som si kúpiť paletku, ktorú viem využiť aj bežne na deň, a nie iba nejakú extravagantnú, ktorú vyťahnem 5-krát do roka. A táto spĺňa moje kritériá, čiže 10 tieňov, sú tu matné, aj lesklé, obsahuje štetec obojstranný, ktorý je celkom slušný. Jediné, čo mi tu chýba, je zrkadlo. Tu na preste, tento priestor je prázdny a naozaj tu malo byť podľa mňa zrkadlo, a potom mi si povedala, že top. Čo týka kvality tých tieňov, tak samozrejme nemôžem ju porovnávať s nejakou high-end kozmetikou, ale keby som mohla prirovnať kvalitou, tým blendením, pigmentáciou, tak možno by som vedela prirovnať k paletkám Makeup Revolution. Za mňa veľmi dobré, pigmentácia slušná, dobre sa blendujú, uvidíte sami, takže poďme na to. A budem používať štetec, ktorý je k tejto paletke, aby ste videli, že je celkom použiteľný, aj keď mi tu chýbajú nejaký blendovací štetec, ale použijem ho. A na zafixovanie podkladovej bázy použijem stále aj najsvetlejšiu farbu, a to je táto na rohu. Nemajú žiadne názvy, takže budem vám ich iba takto ukazovať, že toto tu. A potom v podstate na celé viečko zafixujem tým tú podkladovú bázu. Deň je žiaľ dosť prášiať, že treba byť opatrný, najmä keď budete používať trošku tmavšie farby. Teraz to trošku stmavíme a pôjdem do tejto tretej farby zľava. Opäť to nanesiem na celé viečko. Toto je jediná nevýhoda tejto palety, že tie tieňe dosť, ale dosť opadávajú. Ešte to viac stmavím a teraz siahnem do tejto farby, takéto teplejšie hnedej. Nanesiem si ju do ohybu. Tak toto by sa mi zišiel trošičku lepšie štetec, ale nevadí. Namaľovať sa dá aj s hociakým štetcom v podstate. Na spodné viečko nanesiem túto farbu. Nanesím ju na celé spodné viečko. A nakoniec na horné viečko použijem ešte lesklú farbu a použijem túto, ktorá je v strede. Neviem, ako ju nanesiem, lebo som si nalepila tieto nechty. Ale pokúsim sa to nejak, aby som si nevypichla oko. Krásna farba. No, takže bez vypichnutia oka. A farba vyzerá super, a to isté dám aj na druhé viečko. Takže linka je nanesená a použila som riasy od PLH Beauty. She's a Virgin. Myslím, že sa k tomu celkom hodia. A mám tu posledný produkt z thajskej kozmetiky, a to je lesk na pery a farba na lička v jednom. Prišlo to v takom cute obale. Ináč na tých obaloch je stále nakreslený taký týpek. Počkajte, tu je týpek. Aj toto je od pudru. Týpek, nie je tam slečna, čiže také zvláštne trošku, ale prečo nie? No a tento produkt je taktiež označky Catty Doll a je to Mini Lip and Cheek Matte Nude Tint. A to som si všimla aj pri korejskej kozmetike a aj pri tej thajskej, že oni veľmi majú radi takéto akoby produkty na líčka, ktoré sú v tekutom stave, že si to tak iba naťapkajú a nejak rozblendia, čo ja nič nemám rada, ja z toho bojím, že v podstate mi tam ostane na jednom mieste taký trošku väčší fľak a nebudem to vedieť rozblendiť. Ale povedala som si, že okej, vyskúšame, buď sa mi to podarí, alebo to bude fail. Toto je konkrétne odtieň 02 Bright Coral, čiže takáto jedna koralová, ale najprv si ju aplikujem na pery a potom to vyskúšame na líčka. Úžasná, brutálna farba, brutálna. Keď sa nanáša na pery, tak pocitovo mám taký podobný pocit ako pri produkte od NYX Soft Matte Lip Cream. Je to niečo podobné, ale nie to isté. Takže takto. No a teraz vyskúšam, neviem ako to mám naaplikovať na tie líčka, ale takto a jemne. A ono sa to naozaj že blendí. Vidíte? To neviem, či to vidno na tej kamere. Ale vidno ten rozdiel. Ale to je také cute, také jemné. Myslím, že iba treba sa naučiť to, že koľko tam toho dať, aby to nebolo too much. No, táto strana je taká, že akurát. A tu som trošku prehnala. Ja som celkom spokojná. Keby som to mala k niečomu prirovnať, tak možno by som to kvalitovo prirovnala naozaj z drogerie, možno ku Revolution, čo sa týka aj toho make-upu, pudru, tých tieňov. Takže ja som celkom spokojná, príjemne prekvapená, nevedela som vôbec, čo od toho čakať, nemala som ani nejaké vysoké očakávania, ani nejaké nízke očakávania, ale myslím si, že takto, keď sa pozriete na ten make-up, vyzerá to dobre a to je asi to najhlavnejšie.
Takže pokiaľ vás niečo zaujalo z týchto produktov, ktoré som tu ukazovala, dole do infoboxu vám dám odkaz. Všetky tieto produkty som kupovala zo stránky Joom. Takže takto, majú tam aj iné značky, napríklad aj túto Sivanu, ale túto Sivanu som už mala doma. A až potom som si uvedomila, že je to v podstate thajská kozmetika. Ale majú tam viac produktov práve od tejto značky Catty Doll. Mali aj iné púdry, iné make-upy, iné paletky, je trošku extravagantnejšie. Takže popozerajte sa a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!